Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa, ak dovolíte, dámy a páni, milí všetci, postavila, pretože profesor nevie prednášať postojačky či posediačky. Tak ako Taliani, keď im vezmú ruky, tak onemejú, tak profesor, keď ho posadia, tak tiež onemie. Myšlienka samostatnej slovenskej provincie sa v moderných časoch poprvýkrát zrodila v polovičke 19. storočia. To bolo veľmi príznačné, že sa zrodila v čase, kedy sa rodili a formovali prvé slovenské politické a štátoprávne programy. Pretože vtedajšie ešte zdravé slovenské politické, kultúrne elity si veľmi dobre uvedomili jednu vec, ktorú by som nazvala esenciou politickej múdrosti a ktorú si dovolím atestovať aj slovenským panovníkom Rastislavovi a Svätoplukovi v 9. storočí. Pochopenie, že žiadny štát nemožno naozaj natrvalo zabezpečiť v jeho nezávislosti a v jeho vnútornej stabilite bez dvoch predpokladov. Prvého predpokladu, aby bol postavený na duchovných základoch, ktoré mu dajú vnútornú sílu, vnútornú stabilitu, morálnu sílu. A aby jeho politická autonómia bola spojená aj s autonómiou na cirkevnej oblasti. Pretože bez nezávislosti cirkevnou právnej nezávislosti od susedov, často koristníckych, by sa aj politická nezávislosť stala iluzórnou. Tu si dovolím zacitovať slova Jána Palárika. Rovnoprávnosť národov je nejasný pojem. Politicko-národný základ slovenského národa ilúziou, pokiaľ nie je zabezpečený aj na cirkevnom poli. Koniec citátu. Toto platí samozrejme pre všetky národné prostredia, ale celkom osobitne pre to slovenské, pretože počas stáročí absencie vlastného štátu, vlastnej politickej autonómie, to bolo práve cirkevno-náboženský priestor, ktorý sformoval slovenskú identitu a práve preto je na tento priestor slovenská identita veľmi citlivá. A všetci koristníci, ktorí sa slovenského priestoru chceli historicky zmocniť, sa o to pokúšali prostredníctvom cirkvi. Všetky štáty, ktoré chceli nejakým spôsobom asimilovať Slovákov, ich presvedčenie ovplyvniť, to robili, alebo sa usilovali tak robiť minimálne prostredníctvom cirkvi. Čiže pre slovenské prostredie o to dôležitejšie ako pre akékoľvek iné. Prvým vrcholom týchto snách o erigovanie samostatnej slovenskej cirkevnej provincie sú 2 desaťročia po revolúcii meru 8 rokov. Teda to prvé 10-ročie vlády Alexandra Bacha, ktoré je posledným historickým pokusom rakúskej monarchie o ujednotenie, vnútornú kompaktnosť štátu, ktorý nevyšiel. A potom druhé 10-ročie ústavných reforiem, ktorých ešte aká taká nádej svietila, že sa nejakým spôsobom podarí zreformovať Uhorsko alebo Rakúsko aj v prospech ostatných národov. Príznačne po rakúsko-uhorskom vyrovnaní potom takéto snahy prestali byť realizovateľné, stroskotávali na unitárnom impete uhorsko-maďarského štátu a mohli sa opätovne zrodiť až v 20. storočí. Dovolila som si pripraviť aj takúto malú prezentáciu. My ľudia vnímame nielen ušami, ale aj očami, tak občas zo pár obrázkov azda nezaškodí. Tu je obrázok Andreja Radlinského, ktorý ako prvý v dejinách predostrel práve ministrovi Alexandrovi Bachovi prvý ucelený návrh slovenskej cirkevnej provincie. O tomto návrhu by sme dodnes nevedeli, keby v 94. roku neboli moju maličkosť poverili, že má ísť za rakúsku stranu Rakúsko-slovenskej komisie historikov na rokovania so slovenskou stranou o Bachovom absolutizme a ja som raz nevedela, čo tam mám povedať. Tak som išla do pozostalosti Alexandra Bacha a zúfalo hľadala, či tam nenájdem niečo použiteľné. A dostali sa mi do rúk dokumenty, ktoré od roku 1859 nikto nedržal v rukách. 70-stranový manuskript memoranda rukopísaného, vtedy sa rukou písalo, Andreja Radlinského Alexandrovi Bachovi, v ktorom žiadal erigovanie slovenskej cirkevnej provincie na čele so slovenským prímasom. Povedľa toho mal byť maďarský prímas, rusínsky prímas, nemecký prímas, český prímas a spoločne mali tvoriť jednu cirkevnú organizáciu zjednoteného Rakúska s akýmsi primus inter pares prímasa rakúskeho
a takto priamo podriadený Svätej stolici. Čiže Radlínsky bol prefíkaný človek. V tom dobrom zmysle slova. Pretože vedel, keď ja budem iba prosiť a nič neponúknem, no tak mi nič nedajú, pretože budem iba žobráčik stojaci s klobúkom v ruke, kde si v kúte. Ale on vedel, že ja musím aj niečo ponúknuť. A tu ponúka Viedni lojalitu slovenských poddaných a zároveň aj model, ako na cirkevno-politickom poli usporiadať rakúsku monarchiu tak, aby to bolo v intenciách viedenskej monarchie, usilujúcej sa o akési zjednotenie, kompaktnosť štátu, ale zároveň aj v spravodlivých intenciách jednotlivých národov. Toto je, síce žiaľ Bohu nič nevidíte, ale aspoň aby ste mali taký dojem, že ako je to písané. Politische Epidemie in Ungarn to nazval politická epidémia v Uhorsku, memorandum Andreja Radlínskeho z 5. augusta 59. Žiaľ, ani nie o 2 týždne neskôr minister Bach padol a o sľúbený kartografický materiál a celý tento priekopnícky návrh už nikto nemal záujem, takže tam zapadol na 1,5 storočia. Treba povedať, že akýmsi takým veľkým vzorom pre Slovákov bolo najmä Chorvátsko. Chorváti, ktorí dosiahli po revolúcii 1848-49 viacej, mali aj lepšie predpoklady, pochopiteľne. Záhrebské biskupstvo bolo povýšené na arcibiskupstvo, jeho prvým arcibiskupom metropolitom sa mimochodom stal Trnavčan, Juraj Haulík, ktorého majú dodneska v Chorvátsku vo veľkej úcte, a to bol taký žiarivý vzor pre Slovákov. Žiaľ, nevyplnilo sa to. Následne nastalo obdobie, v ktorom nebolo možné presadzovať tieto požiadavky, až do obdobia medzivojnového, kedy v 1918 vznikol Československý štát. Ten priniesol Slovákom mnoho nádejí i mnoho sklamaní. Nádej, že prestane tvrdá maďarizácia, že bude možno dosiahnuť vytúžené politické ciele, napokon aj politické slobody, ako všeobecné volebné právo, parlamentarizmus, ale aj trpké sklamania, ohrozenie elementárnej národnej i kresťanskej katolíckej identity. Národnej identity, pretože nový štát sa vyhlásil za národný štát neexistujúceho československého národa, a to tvrdé presadzovanie čechoslovakizmu bolo omniprezentné. A kresťanskej katolíckej identity, pretože ten štát vznikol ako tvrdo sekularizovaný laicistický štát, ktorý videl zmysel svojej historickej existencie, svoju raison d'être v tom, že skoncovali sme s Vídní, skoncujeme i s Římnem. Inak povedané, tábor je náš program. To nijako nebolo zlúčiteľné s hlbokou zakorenenosťou v kresťanskej katolíckej viere drvivej masy Slovákov. Ako jeden príklad poviem, v priebehu prvých 2 povojnových rokov vystúpilo z katolíckej cirkvi v českých krajoch 1,3 milióna Čechov. Vystúpilo z katolíckej cirkvi. Pochopiteľne to boli väčšinou ľudia, ktorí stratili vieru už dávno predtým a po vojne mali možnosť ju takýmto spôsobom teda svoje presvedčenie aj navonok deklarovať. Napriek tejto zložitej východiskovej situácii, treba povedať, začali sa črtať aj mnohé nádeje. Zo strany Svätej stolice prišla veľmi otvorená reakcia na zásadné politické zmeny po prvej svetovej vojne. Veľmi často aj za prvej Československej republiky, aj za komunistického štátu, a niekedy to dodneska pretrváva, sa tak tradovalo, ako by pápež bol akýsi konzervatívny skostnatelec, ktorý sa pozeral iba dozadu, ktorý odmietol akékoľvek zmeny po 18. roku. Nebola to pravda. 4 dní po podpísaní prímeria vo Ville Giusti 8. novembra 1918 už Benedikt XV poveril svojho apoštolského nuncia vo Viedni. To bola vtedy prvá nunciatúra v akejsi hierarchii diplomatických zastúpení, aby nadviazal kontakty, vzťahy so všetkými národmi, ktoré sa konštituovali do nových štátov. Napokon počas vojny to bol Benedikt, ktorý aj opakovane žiadal vyplnenie spravodlivých a legitímnych požiadaviek národov a podobne. Nuncius Valfré si dobre uvedomoval, že situácia taká, aká bola vtedy na Slovensku v katolíckej cirkvi, bola dlhodobo neudržateľná. Pretože na čele slovenských biskupstiev s jednou výnimkou Jána Černocha, ostrihomského arcibiskupa, boli neslováci, ktorí tam boli dosadení nie pápežom, ale ministrom
kultu na základe najvyššieho kráľovského patronátneho práva. Nie pápež určoval biskupov v uhorských dejinách, ale nominoval ho formálne panovník, reálne už v tej parlamentno-liberálnej epoche minister kultu a podľa vlastných politických priorít. No tak sa stalo, že na čele všetkých diecéz boli neslováci. No a tak sa stalo aj za absencie slovenskej cirkevnej provincie, že 5 zo 6 biskupstiev bolo poznačených novými štátnymi hranicami, pretože Slovensko netvorilo samostatnú cirkevnú provinciu, diecézy sa vyvíjali historicky, nie podľa etnických kritérií, no tak nastal aj istý chaos v cirkevnej správe, že 5 slovenských diecéz bolo preťatých novou štátnou hranicou. Najdramatickejšia situácia bola vo Strihomskej arcidiecéze, ktorá zaujímala temer tretinu Slovenska, ale jej sídlo bolo v Maďarsku a na čele stál Ján Černoch. Mimochodom, veľmi zaujímavá figúra, tiež veľmi často ju vidíme tak povrchne ako zmaďarizovaného Slováka. No nepochybne prijal čas maďarskej identity, inak by sa nebol býval mohol stať arcibiskupom, ale do smrti zostal verný aj tomu svojmu slovenskému. Stačí čítať jeho listy, ktoré písal do Vatikánu, ktoré som šťastí aj uverejnila. Nikdy napríklad nehovoril voči Slovensku o nejakom Hornom Uhorsku, vždy hovoril o Slovensku. A keď vypukla revolúcia v Maďarsku a nás bola nastolená komunistická Maďarská republika Rád v marci 1919, tak dokonca že chcel prísť na Slovensko do svojho rodného domu do Skalice a minister s plnou mocou pre správu Slovenska Vavroš Robár mu to nedovolil mu prekročiť hranicu. Kto vie, ako by sa vyvíjali udalosti, keby sa to bolo stalo. Toto len na naznačenie, že tá situácia bola dramatická a Svätá stolica si to veľmi dobre uvedomila. Uvedomila si, pokiaľ nevymenujeme nových biskupov, nesanujeme, neupravíme cirkevné pomery, tak ohrozíme aj pastoračne situáciu Slovenska, pretože Slováci sú katolíci, ale sú vystavení tvrdému sekularizačnému tlaku, ktorý zneužíva práve túto nevyriešenú cirkevnú otázku. Ale faktom je, že až po podpise Trianonskej mierovej zmluvy v júni 1920, kedy sa ustálili hranice, bolo možné pre Svätú stolicu reálne konať. A vtedy už navrhla štátu vymenovanie slovenských biskupov. Ale pražská vláda bola veľmi nespokojná s týmto návrhom, pretože si predstavovala, že na čele biskupstiev musia byť muži, ktorí budú nielen katolíci, ale ktorí budú aj bezpodmienečne oddaní československej idei a čechoslovakizmu. Masaryk si vtedy napísal do svojich poznámok do svojho denníka, ktorý sa zachoval v jeho pozostalosti v Masarykovom archíve v Prahe. Hlinkovci nesmí byť biskupy, čím chcel povedať nikto, kto myslí autonomisticky, nesmie byť biskupom. No a keď Svätá stolica odovzdala prvý návrh na nejakú takú skulantnosti. Československo nemalo žiadne práva v tomto ohľade na rozdiel od Uhorska, ale z istej kulantnosti na politické vyjadrenie. No a minister zahraničia Beneš tvrdo zaškrípal zubami a protestoval proti návrhu, tak mu prvý apoštolský nuncius v Prahe Klemente Mikara 9. septembra 1920 pri odovzdávaní akreditačných listín povedal: cirkev už za 20 storočí svojich dejín, ktoré má za sebou, zažila iné búrky a iste potrvá dlhšie než Československá republika. Nakoniec sa predsa podarilo vymenovať 3 slovenských biskupov. Nikdy nehovorím prví 3 slovenskí biskupy, pretože to je úplne nehistorický nezmysel. Prvý slovenský biskup, ktorého poznáme po mene, bol Gorast v 9. storočí. A odvtedy boli desiatky mužov, synov slovenských matiek, ktorí sa stali biskupmi. Takže prvý slovenský biskupy v 20. storočí je nezmysel. No ale teda prvý vymenovaný za zmenených politických okolností. Tu na ich vidíme aj na obrázku pri vysviacke v piaristickom kostole v Nitre 13. februára 21, Karol Kmeďko do Nitry, Marián Blaha do Banskej Bystrice a Ján Vojtašák. Naspíš taký chudučký, asketický, štiplučký Ján Vojtašák, ten najmenší z nich, ktorého vidíme v sprievode. Vážnejšia, prečo do týchto 3 diecéz? No pretože to boli 3 diecézy nepreťaté slovensko-maďarskou hranicou. Spíš síce má tiež hraničné problémy s Poľskom, ale
tam Praha odstúpenie územia akceptovala, čiže to nebol politický problém. Ale politické problémy boli v tých diecézách na slovensko-maďarskej hranici, rozčesnuté hranicou a v tých Svätá stolica biskupov sídelných nevymenovala. Vymenovala iba apoštolských administrátorov v priebehu času a keďže sa politická situácia po nasledujúce 10 ročia nevyriešila, o tom ešte budeme hovoriť, tak dostali prvých sídelných biskupov až v roku 1990. Nič netrvá v cirkvi dlhšie ako provizória. Najzložitejšia situácia bola v Ostrihomskej arcidiecéze. Tu som už spomenula, že to bola veľká historická arcidiecéza. V princípe dedič Moravsko-Panonskej prvej slovenskej arcidiecézy s metropolitným sídlom, ktorá v tomto čase, v 20. storočí, už po istých odčleneniach v 18. storočí zaujímala tretinu Slovenska a tu aj, by som povedala, kultúrne, ekonomicky, duchovne a zda najvyvinutejšiu, najvplyvnejšiu časť Slovenska. Čiže to bola kľúčová strategická otázka, duchovná, náboženská, politická, ako sa vyrieši otázka Ostrihomskej arcidiecézy. Ale riešenie malo niekoľko zásadných problémov. Medzinárodnoprávny aspekt kauzy. Tak ako pražská vláda trvala na riešení podľa nových štátnych hraníc, aby upevnila trianonské hranice, no tak budapešťanská vláda odmietala potvrdenie trianonskej hranice. Majetkoprávny aspekt, to bola diecéza veľmi dobre benefične dotovaná, ktorá mala svoje dotačné majetky na obidvoch stranách hraníc a bolo obrovským sporom, ktorý mimochodom nikdy nebol vyriešený, ako tieto majetky rozdeliť podľa akého kľúča. Problémom bola personálna otázka, kto bude apoštolským administrátorom. Opäť veľký tlak z pražskej strany. Musí to byť niekto, kto bude absolútne lojálny čechoslovakizmu. Preto potom ani po vymenovaní Pavla Jantauša mu československý štát nevydal sekvestrované cirkevné majetky. A mimochodom ešte predtým, než bol Pavol Janta už vymenovaný, 3-krát vetovala Praha menovanie Andreja Hlinku, ktorý bol prvým kandidátom pre Svätej stolice, ale 3-krát bol vetovaný. No a napokon štátoprávna otázka, pretože erigovanie samostatnej diecézy na území Ostrihomskej arcidiecézy bolo prvým krokom k prirodzenému logickému vývoju erigovania cirkevnej provincie. Na tú cirkevnú provinciu československý štát chcel uplatniť svoju suverenitu, chcel vylúčiť jurisdikciu cudzích biskupov z vlastného štátneho územia, aby upevnil suverenitu štátu, ale nechcel ten ďalší krok, cirkevnú provinciu, lebo v tej videl isté predzvesť, predtušenie politickej autonómie, ktorú nechcel. Takže toto boli problémy, s ktorými sa potýkalo riešenie Ostrihomskej arcidiecézy. V roku 1925 sa zrodil na Slovensku prvý návrh adresovaný Svätej stolici na nové usporiadanie cirkevných pomerov a zriadenie Slovenskej cirkevnej provincie, ktorý vyšiel z pera Jána Vojtašáka, spišského biskupa. Ján Vojtašák podklady dal Antonínovi Aratovi, vtedajšiemu zastupujúcemu vedúcemu apoštolskej nunciatúry v Prahe, a Arata poslal tento dokument do Vatikánu. Dôvody, ktoré uvádzal pre erigovanie slovenského arcibiskupstva. Historické, lebo Slovensko má špecifický charakter, odlišný od českých krajín. Nábožensko-cirkevné, slovenskí biskupy by vo vlastnej cirkevnej provincii našli prirodzený princíp jednoty a cirkevné centrum, čo by pastoračne im umožnilo účinnejšie pôsobiť. No a národnopolitické, pretože by bola predzvesťou autonómie Slovenska. Ale práve preto bola politicky zatiaľ neschodná. Kým na začiatku 20. rokov bolo Československom javiskom veľmi tvrdej sekularizácie, najneskôr v druhej polovičke 20. rokov si štát uvedomil, že s veľkou väčšinou katolíckeho obyvateľstva a s fragilnou zahraničnou politickou pozíciou takto pokračovať nemôže. Pretože potrebuje štát aj vnútorne konsolidovať a navyše zvonka sa začínali ozývať hlasy po revízii hraníc.
spochybňujúce samotné Československo, tak Praha hľadala nejaké riešenia, aby ani príliš vysoko nezdvíhal hlavu katolicizmus, ale aby sa úplne neohrozila konsolidácia štátu. A to bolo politické podhubie, z ktorého nakoniec vyrástla prvá a jediná medzinárodnoprávna zmluva, ktorú prvá Československá republika uzavrela so Svetou stolicou, modus vivendi. To nebol konkordát, pretože konkordát nebol nikto v Prahe ochotný podpísať. Ani by nebol prešiel parlamentom. To bola iba jednoduchá rámcová zmluva, ktorá nič neuskutočňovala, iba prisľubovala. A ako to je obyčajne tak, keď zmluvy iba sľubujú, ale nič neuskutočňujú. A veľmi dlho obidve strany brúsia ich formulácie tak, aby bola aj ovca celá, aj vlk sýty, tak presne to nastalo po podpise modu vivendi, že sa obidve strany nevedeli dohodnúť na interpretácii toho, čo tak vybrúsene verbálne naformulovali. Faktom je, že v mode vivendi v jednom bode sa sľubovalo, nijaké územie Československa nebude podliehať jurisdikcii ordinárov za hranicami štátu. Tu sa ešte nehovorilo o provincii, ale v logike veci bolo, že v konečnom dôsledku to povedie k provincii. Vzájomné krízy vo vzájomných vzťahoch, vyhostenie nuncia či riačiho v 33. roku, rôzne iné turbulencie, vnútorné aj vonkajšie viedli k tomu, že trvalo 10 rokov, kým sa podarilo modus vivendi právne uskutočniť. A to až koncom 30. rokov, kedy republika už cítila výrazné, aj vonkajšie, aj vnútorné ohrozenie a nestabilitu a usilovala sa nejakým spôsobom vyrovnať svoj vzťah so Svetou stolicou. V tejto atmosfére potom konečne po rokoch vrátila cirkvi cirkevné majetky, sekvestrované ešte začiatkom roku 1919. A to bol posledný predpoklad na podpísanie, na vydanie apoštolskej konštitúcie ad ecclesiastici regiminis incrementum zo septembra 1937, ktorá už hovorila o novom ohraničení diecéz v súlade so štátnou hranicou a o erigovaní dvoch cirkevných provincií, jednej rímskokatolíckej, jednej grécko-katolíckej. Lenže táto konštitúcia nikdy nebola uskutočnená, pretože zakrátko po jej vydaní v 38. došlo k opätovným posunom štátnych hraníc v strednej Európe aj vo vzťahu k Slovensku, k viedenskej arbitráži, k malej vojne, takže konštitúcia nebola uskutočnená. Vláda Prvej Slovenskej republiky sa tvrdo usilovala o vyriešenie problému provincie. Podala dokonca návrh konkordátu so Svetou stolicou, ale za daných okolností, kedy Slovensko bolo územne okyptené, to znamená, keby sa v takej podobe bola zacementovala hranica, bolo by to bez celého južného Slovenska. A navyše vo vojnovom období, a Svätá stolica nikdy počas vojny nevydáva medzinárodnoprávne záväzné dokumenty alebo uznania, sa to v tomto období nepodarilo. Jediné také symbolické gesto bolo vymenovanie nitrianskeho biskupa Karola Kmeďku v máji 1944 za arcibiskupa ad personam. To bol symbol. Dokiaľ nie je možné dať vám riadneho sídelného arcibiskupa metropolitu, tak aspoň takéto gesto, ktoré naznačuje, že som na vás nezabudol, a len čo to bude možné, tak pristúpime aj k reálnemu riešeniu slovenských cirkevno-politických otázok. Nuž len po 45. veľmi rýchlo sa definitívne zmocnili moci komunisti v ľudovo-demokratickom Československu a akékoľvek riešenia úpravy slovenských cirkevných hraníc stroskotávali na jednej strane na ideologickej averzii komunistického štátu voči katolíckej cirkvi, ktorú nemienil posilňovať, naopak chcel ju zlikvidovať, ale na druhej strane aj na zase tej starej národno-politickej averzii. Teórie Antonína Novotného, ktorý stál na čele komunistickej strany Československa o socialistickom zbližovaní národov, neboli v konečnom dôsledku nič iné ako socialistická verzia alebo komunistická verzia starého čechoslovakizmu. Situácia sa trošku zmenila v 60. rokoch. 60. roky z medzinárodno-politického hľadiska sú obdobím detente, uvoľnenia napätia,
ktoré sa trošičku uvoľňuje po tej veľkej eskalácii studenej vojny v 50. rokoch. Navyše zdá sa byť viditeľným pre mnohých aj na cirkevnej strane, že komunizmus bude trvať dlhšie, než pôvodne počítali, a teda bude potrebné sa s ním nejakým spôsobom dohodnúť. Kým pápež Pius XII bol na Petrovom stolci do roku 1958, ako diplomat par excellence tiež bol ochotný rokovať, ale žiadal konkrétne garancie. Nebudem s vami podpisovať žiadne dohody, kým konkrétne neslúbite a negarantujete slobodu cirkvi a jasné ústupky. No a keď to druhá strana nebola ochotná urobiť, tak sa rokovania a zmluvy nediali. Jeho nástupcovia boli trošku inej mienky. Jeho nástupcovia prišli k presvedčeniu, komunizmus bude trvať dlho, možno stáročia, biskupy pomrú a čo potom budeme robiť? Čiže musíme rokovať a dohodnúť sa, aj keby sme mali zbierať, a to sú slova kardinála Silvestrínyho, nie moje, iba otrusinky spod stola, čiže robiť vážne ústupky. Tie rokovania v rámci vatikánskej východnej politiky začali v 63. roku. Viedli sa v prvej fáze 4 roky do 67. a skončili v absolútnom neúspechu a fiasku, pretože komunistická diplomácia nebola diplomácia tradičného typu, ktorá je ochotná robiť nejaké ústupky a kompromisy, ale ideologická diplomácia, nástroj ideologického štátu, ktorý chcel presadiť svoje vlastné záujmy. Čiže naši kandidáti z radou kapitulných vikárov, ktorí sú bezpodmienečne lojálni komunistickému štátu, centralistická koncepcia, a keď Svätá stolica nebola ochotná pristúpiť na tieto požiadavky, tak rozhovory skončili bez akéhokoľvek úspechu v roku 1967. To znamenalo, že nositeľom myšlienky Slovenskej cirkevnej provincie a konečnej úpravy slovenských diecéz, konečne po 10 ročiach od roku 1918, sa stali iba niektorí slovenskí biskupy, predovšetkým Ján Vojtašák a slovenský katolícky exil v zahraničí. Ján Vojtašák bol po svojom odsúdení na drakonický trest v bábkovom procese v januári 1951 vo väzení do roku 1956. Potom bol na 1,5 roka prepustený, ale nie na slobodu, ale do internácie do českého pohraničia v Dečíne. Pričom jediným kritériom na určenie miesta internácie bolo, aby bolo čo najďalej od Slovenska a od Spiša. Preto 800 kilometrov vzdušnou čiarou vzdialený Dečín. V 58. pri nástupe novej vlny tvrdej perzekúcie sa musel opäť vrátiť do väzenia, kde bol až do roku 63. Na jeseň 63 ho prepustili z väzenia na jasnú intervenciu pápeža Pavla VI, ktorý československej strane povedal, keď neprepustíte Vojtašáka, tak okamžite zastavujeme akékoľvek ďalšie rozhovory v rámci vatikánskej východnej politiky. Čiže ak teda o nejakom úspechu môžeme hovoriť, tak tom, že Vojtašák bol na jeseň 1963 prepustený z väzenia, ale opäť nie na slobodu, ale do internácie zase v českých krajoch, v Senohraboch, v pražskej arcidiecéze, kde bol v takom domove dôchodcov obklopený výlučne a exkluzívne neslovenským publikom a prakticky výlučne a exkluzívne donášačmi a agentami EŠTB, čiže veľmi nepriateľské prostredie. Nesmel sa odtiaľ slobodne vzdialiť ani len na nákup, aj to musel hlásiť, kontrolovala sa jeho pošta, jeho návštevy a opustiť Senohraby nesmel vôbec. Čiže to bolo veľmi ťažké prostredie. Vojtašák to veľmi ťažko, bolestne niesol, to odlúčenie od Slovenska. A aj predtým väzenie. Viete, keď povieme, niekto bol vo väzení, tak to znie tak neškodne. Ale to, čo robili s Vojtašákom vo vyšetrovacej väzbe a v prvých rokoch väzenia, to niekedy aj dospelí muži, keď to čítali v tých záznamoch, tak mali problém si vydýchnuť. Vo vyšetrovacej väzbe ho topili v kadi s exkrementami, vypaľovali mu na kožu dieru horúcimi železami, mlátili ho, nechali ho nahého spať na cementovej podlahe. To nebolo len tak, že bol vo väzení. A potom v Senohraboch, v internácii mu dávali do jedla otravu.
Len sedliacký chlapec z Oravy nie a nie umrieť. A nie len, že nie a nie umrieť, ale zachoval si napriek týmto dramatickým podmienkam, v ktorých by väčšina z nás pravdepodobne rezignovala a nemala silu ďalej bojovať. Zachoval si svoju vnútornú pevnosť a dokonca v týchto zložitých podmienkach ešte naďalej robil plány, písal a vytvoril aj dokument, memorandum pre Svätú stolicu o novej úprave cirkevných pomerov na Slovensku. Toto je dokument, to je jeho koncept. Ten originál sa nachádza vo Vatikáne, ale keďže vatikánske archívy pre 60. roky ešte nie sú prístupné, tak máme iba tento koncept. Tento koncept sa nachádza v Ríme, v archíve Pápežského slovenského ústavu svätých Cyrila Metoda. A tam ich priniesol Vojtašákov dobrý priateľ Viktor Trstenský v 69. roku. Toto je koncept z októbra 63. Vtedy bol 2 týždne na Slovensku. Po prepustení z väzenia sadol do vlaku a išiel na Slovensko. Dúfal, že dožije u svojho synovca Tomáša Vojtašáka, tiež katolíckeho kňaza. No ale po 2 týždňoch prišli eštebáci v čiernom aute zhodou okolností v deň jeho narodenín. Nasadili ho do auta a odsunuli do Senohrabov. A už sa nikdy viacej na Slovensko živý nevrátil. V tomto krátkom čase na Orave skoncipoval tento dokument z októbra 63. Na koncepte nie je presný dátum, preto neviem presný dátum, ale vieme, že bol odoslaný, pretože máme potvrdzovací list Svätej stolice, v ktorom potvrdzuje, dostali sme, budeme to spracúvať. A zaujímavé je, s akou veľkorysosťou Vojtašák dokázal rozmýšľať. Slovenské diecézy vznikli historicky, sú nerovnaké. Jedna je obrovská, Trnavská apoštolská administratúra má vyše 400 farností, kdežto Rožňava ani len 100. Niektoré sídla sú viac menej v centre, iné sídla sú na absolútnej periférii. Napríklad aj voči jeho vlastnej diecéze. Mal tú silu a veľkosť zasiahnuť aj do tela vlastnej diecézy. Hovoriť, sídlo nemôže byť v Spišskej kapitule. Však Spišská kapitula je malilinká dedinka, v ktorej nie je ani len poriadna škola, ani poriadna cesta. Je na absolútnom okraji diecézy. Už ďalšia dedina patrí do Košickej diecézy. To nemôže byť centrum modernej pastorácie a komunikácie. Navrhoval preložiť sídlo do Ružomberka, kde je silné katolícke zázemie, samotné mesto, jeho okolie. Navyše navrhoval erigovať 2 nové slovenské cirkevné provincie. Aj tu vidíme, anticipoval mnohé. Východnú, západnú. Tá východná mala mať sídlo už v Ružomberku spomenutom. No a tá západná z historických dôvodov s odvolaním na cyrilometodské tradície v Nitre. Treba povedať, že Vojtašák myslel naozaj dopredu a ten plán urobil tak, aby nové cirkevné provincie neboli iba završením emancipácie, aby nemali iba pastoračné účinkovanie, že teda umožnia účinnejšie pôsobiť po cirkevnej stránke, ale koncipovali ich tak, aby tie diecézy boli aj ako tak samostatné pre prípad rozluky cirkvi od štátu, že by museli naozaj samostatne prežívať. Takže to bolo veľmi, veľmi jasnozrivé rozmýšľanie Vojtašákovo. Mimochodom, Vojtašák sa vtedy obrátil aj na poľského primasa arcibiskupa Štefana Vyšinského, ktorému 7. januára 1964 napísal list. V tom liste ho prosil, aby veľkoryso, Veľké Poľsko, neviem, či vy vidíte nejakú drobnosť prečítať, tak vám prerozprávam aspoň obsah, ale chcela som vám to dať na slajd, aby aspoň bolo viditeľné, že hľa, tu dokument, nemôžem ho síce chytiť, ale minimálne vidím, to je reálny dokument. To je tiež koncept, lebo originál je v archíve Štefana Vyšinského v Poľsku, ktorom prosí Vyšinského, aby odčinil kryjúdu, ktorá sa stala, keď v roku 1920 z mocenských dôvodov boli odstúpené slovenské obce, 27 slovenských obcí na severnom Spíši a na severnej Orave Poľsku výmenou za Tešinské uhlie pre Československo. Podľa vzoru z cudzieho krv netečie a bližšia košeľa ako kabát.
To boli čisto slovenské obce, ktoré sa potom v 39. vrátili na Slovensko, v 45. boli opäť odstúpené. No a dodneska tam žije čulá slovenská menšina, aj keď pochopiteľne za daných okolností a po niekoľkých generáciách už postupne sa polonizujúca najmä mládež. Vojtašák teda prosil Višinského a zaujímavý je aj všeobecný historický kontext. O rok neskôr dôjde k tomu výmene korešpondencie medzi poľskými a nemeckými biskupmi. Akési uzmierenie. Podávame ruku, odpúšťame, príjmame a príjmame odpustenie. A Vojtašák o rok skôr koncipuje niečo podobné, takéto gesto. No len nedostáva odpoveď, presnejšie prichádza odpoveď, ktorá má 2 riadky, zdvorilostné, nič nehovoriace, bez akejkoľvek konkrétnej reakcie. Keďže na Slovensku o provincii nebolo možné ďalej hovoriť, rožňavský apoštolský administrátor, biskup Pobožný napísal jeden list ministrovi školstva Kahudovi, v ktorom ho upozornil na neriešené slovenské cirkevné problémy a dostal odpoveď, že je fašistický provokatér. V 66. roku. Takže na Slovensku nebolo možné s touto otázkou pohnúť. Preto sa prenieslo ťažisko úsilia o erigovanie slovenskej cirkevnej provincie do slovenského exílu, respektíve medzi slovenských biskupov, ktorí v rámci druhého Vatikánskeho koncilu alebo potom práce po koncilových komisí smeli prichádzať do Ríma. Ťažiskom týchto úsilí bol Slovenský ústav svätých Cyrila Metoda v Ríme, ktorý vznikol v 63. roku a z časti aj ďalší slovenské osobnosti, ktoré pôsobili v Ríme, aj keď nežili v ústave, či už to bol Jozef Tomko, neskorší kardinál, alebo biskup Pavol Hnilica, ktorého biskupská hodnosť bola zverejnená práve v 64. roku. Eduard Nečej bol jeden z 3 biskupov, ktorí sa smeli zúčastniť, slovenských biskupov zo Slovenska, lebo boli potom ešte 3 slovenskí biskupy zo zahraničia, ale zo Slovenska jeden z 3, ktorí sa smeli zúčastniť na koncile a ktorý opakovane pri všetkých príležitostiach opakoval otázku: potrebujeme slovenskú cirkevnú provinciu. Už vo svojom koncilovom vystúpení, kedy sa pripravoval dokument Christus Dominus, týkajúci sa biskupov, poprvýkrát Nečej otvoril túto otázku. Mimochodom, Nečej bol vysoko vzdelaný biskup. Ovládal 5 jazykov, vyštudoval teológiu v Innsbrucku, formáciu získal v jezuitskom Kaniziáne ešte za monarchie. Na staré kolená ešte mal takú kultivovanú nemčinu, ako dnešní ani univerzitní profesori by nemali. Čiže vysoko vzdelaný človek, ktorý mal aj patričnú úctu potom medzi svojimi spolubratmi v biskupskej službe. Pavol VI dokonca zvažoval v 67., že ho vymenuje za kardinála. Nečej teda opakovane sa obracal na pápeža. V 22. apríla 1966, keď prišiel na zasadnutie pokoncilovej komisie pre laikov, tak napísal list Pavlovi VI., ktorý mu odovzdal v súkromnej audiencii a tam dôvodil: konštituovanie z cirkevnej provincie bude mať v ťažkých časoch, ktoré prežívame, mimoriadny účinok na kňazovi veriacich. Vyvrátia sa tvrdenia, ktorými nepriatelia cirkvi chcú demoralizovať slovenských katolíkov, že na nich nikto nemyslí, ani pápež. Keby Svätá stolica našla príležitosť verejne vyjadriť, že má v úmysle erigovať slovenskú cirkevnú provinciu, aj keď to nie je možné, ale aspoň jej deklarácia by povzbudila náladu na Slovensku. Každý znak priazne, dobroty, každá spomienka zo strany Svätej stolice je pre našich veriacich alebo kňazov prameňom útechy a morálnej síly. Takýchto dokumentov bolo veľa, ja nebudem všetky opakovať, lebo by som vás unudila k smrti, ale takéto memoranda podávali pápežovi biskup Hnilica, biskup Ambróz Lazík, apoštolský administrátor trnavský. No a treba povedať, drvivú väčšinu všetkých týchto memorand neformulovali oni, ale formuloval tuhľa ten prostredný Štefan Náhalka, slovenský diplomat bez akreditačných listín, lebo mu ich nemal kto vystaviť, zakladajúci rektor Slovenského ústavu svätých Cyrila Metoda. Na Slovensku
osobný tajomník Jána Vojtašáka, potom profesor filozofie na spišskej kapitule a potom tajný generálny vikár spišskej diecézy, ktorý sa 2,5 roka skrýval potajme, až bol prinútený emigrovať v 53. roku. Veľmi vážený aj pri Svätej stolici. O vota ho žiadalo Sväté oficium, koncilová kongregácia a mnoho ďalších. Každý rok písal pre štátny sekretariát mimoriadnu správu o situácii cirkvi na Slovensku. Čiže skutočný slovenský diplomat cirkevno-politický vo Svetom meste. No a ten, keďže dobre poznal kúriu, kuriálnu taliančinu, všetky tie sensibility, ako treba formovať, čo treba žiadať a čo netreba žiadať, tak väčšinu týchto memorand formuloval práve Štefan Náhalka. Jedno veľmi vážne bolo sformulované na prelome apríla a mája 1968. Podpísali ho všetci slovenskí kňazi žijúci v Ríme. Opäť mám iba koncept, pretože originál sa nachádza vo vatikánskych archívoch, ktoré pre toto obdobie ešte nie sú prístupné. Ten koncept mi dal do ruky Jozef Tomko. Pri jednom z našich posledných stretnutí v jeho byte sme sedeli, debatovali o celom svete a vtedy mi vtlačil do rúk tento koncept, ktorý on vedno s Náhalkom spoluformuloval na prelome apríla a začiatku mája 68. Nevedel si spomenúť už presný dátum, to tam nebolo poznačené na tom koncepte. Faktom je, že ten koncept bol písaný veľmi úmne. Žiadalo sa tam, keď nie je možné, aby bola hneď erigovaná cirkevná provincia, lebo to odmieta československý štát, tak povýšte aspoň za arcibiskupa ad personam Eduarda Nečeja. A v sprievodnom liste napíšte, že to má byť akási garancia, záruka budúceho erigovania slovenskej cirkevnej provincie a menovania slovenského arcibiskupa. A presne tak sa aj stalo. 5. mája potom pápež napísal dekrét, ktorým vymenoval Eduarda Nečeja za titulárneho arcibiskupa ad personam, čo bolo veľký prejav úcty voči Nečejovi. Nečej sa chcel osobne poďakovať, ale po ceste do Ríma ťažko ochorel a v júni 1968 zomrel. V 68. 69. síce mohlo prísť isté uvoľnenie, ale o rokovania so Svätou stolicou nemal záujem v Prahe nikto. Preto opäť nositeľom myšlienky slovenskej cirkevnej provincie zostal slovenský exil. Tento raz už aj v podobe mimoriadnej osobnosti Štefana Beromana, od 70. roku zakladajúceho predsedu Svetového kongresu Slovákov. Roman je veľmi zaujímavý fenomén. Ja nechcem teraz venovať prednášku Romanovi, ale možno aspoň pár slov, lebo asi to nie je všeobecne známe. Roman bol nepochybne človek ekonomicky na dobrej postati. Slovenský miliardár. Uránový kráľ, pretože začínal ako malý robotník, keď prišiel ako 17-ročný chlapec v podpalubí robotníckej lode do Kanady, aby si vybudoval novú existenciu. A naozaj sa, ak je možný nejaký zázrak, tak sa na ňom uskutočnil takýto kanadský zázrak. Húževnatou prácou aj s troškou šťastia, že objavil pozemky s uránovou rudou, vybudoval obrovské impérium. Obrovské impérium. No len, viete, na svete je veľa milionárov, ale iba veľmi málo z nich stavia katedrály. A to bol prípad Štefana Romana, ktorý dokonca na vlastných pozemkoch nechal neskôr postaviť katedrálu Premenenia Pána ako sídelnú katedrálu novoerigovanej grécko-katolíckej eparchie pre slovenských grécko-katolíkov v Kanade. Ale to predbieham. Bolo Romanovou zásluhou, že sa podarilo v roku 1970 zjednotiť slovenský exíl a vybudovať strešnú organizáciu slovenského exílu, ktorá nechcela byť straníckou, ktorá chcela zastrešiť akýmsi exílnym parlamentom, ktorý zastreší všetky politické síly, názorové skupiny, generačné skupiny, všetky politické, kultúrne, ekonomické organizácie, fraternalistické organizácie v Spojených štátoch, teda celé slovenské zahraničie. A to dávalo kongresu pochopiteľne veľmi veľkú morálnu aj politickú sílu. Ešte skôr, než vznikol kongres, sa však Roman angažoval v slovenských cirkevných veciach. Treba povedať to, že Roman ako grécko-katolík mal veľmi hlboký vzťah ku svojej cirkvi.
V 63. z vlastných prostriedkov financoval a zorganizoval celokanadské oslavy svätých Cyrila Metoda. Svätá stolica ho v 64. vymenovala za laického auditora druhého Vatikánskeho koncilu. To bolo obrovské vyznačenie laického auditora druhého Vatikánskeho koncilu. Roman prišiel niekedy aj na niekoľko týždňov do Ríma v tom čase so svojou manželkou a s celým, by som povedala, sprievodom a robili tam slovenskú diplomáciu. Organizovali v 5-hviezdičkových hoteloch recepcie, kde senzibilizovali svetovú verejnosť pre slovenskú otázku, presadzovali slovenské požiadavky. To bol naozaj slovenský diplomat par excellence. A tento sa v 69. vrátil z Ríma, kde bol na jubilejnej svetocyrilskej púti v septembri 69. A po návrate si nechal pozval na večeru československého veľvyslanca v Otave Roháľa Ilkiva. No a toho chcel, vychádzajúc z logiky. Veď je tu maďarský veľvyslanec, ktorý je síce komunista, ale maďarské zmýšľanie má. Je tu rumúnsky veľvyslanec, ktorý je síce komunista, ale má rumúnske zmýšľanie. Je tu poľský veľvyslanec, ktorý je síce komunista, ale má poľské zmýšľanie. Tak sa pokúsi v tejto logike nadviazať kontakt s československým veľvyslancom. No, nevieme, do akej miery mi bolo zrejmé, že Rohal Ilkiv bol nielen presvedčený komunista, ale bol v 45. generálny tajomník Ukrajinskej národnej rady Priaševčiny, ktorá žiadala v ideálnom prípade odstúpenie východného Slovenska na Ukrajinu a v horšom prípade jeho politickú autonómiu, Ukrajina až po Poprad a Štrbu, ktorý sa potom zásadne podieľal na likvidácii grécko-katolíckej cirkvi. No a o slovenské otázky samozrejme nemal žiadny záujem, alebo naopak. Preto aj celovečerný rozhovor s Romanom zhrnul až o týždeň neskôr do dvojriadkového telegramu, ktorý poslal do Prahy. Ale Roman sa nespoľahol iba na stretnutie s Roháľom Ilkivom, ale napísal osobný list Gustávovi Husákovi. Roman napísal niekoľko takýchto listov Husákovi. Opäť nemám tú podobu listu, v akej prišiel Husákovi, alebo aj neprišiel Husákovi. Nevieme, či ho vôbec dostal. A keď prišiel do Prahy, mám iba koncept, ktorý je z Romanovej pozostalosti. Zaujímavo, ako tu formuluje. Rád by som vám vopred zdôraznil, že my v zahraničí, čo sa o vývoj na Slovensku zaujímame, chápeme geopolitickú determinovanosť Slovenska a tým aj vašu situáciu. A preto nie je mojím úmyslom miešať sa do bežných otázok sociálneho usporiadania. Nám ide o otázky, ktoré by bolo treba riešiť v záujme Slovenska bez ohľadu na ideológiu alebo režimy. Ak Slováci majú konečne zaujať svoje miesto medzi civilizovanými národmi Európy. Dovolím si zmieniť sa na prvom mieste o zriadení Slovenskej cirkevnej provincie, alebo inými slovami o konečnom vytrhnutí Slovenska spod formálnej zaradenosti do cirkevnoprávnej štruktúry bývalého Uhorska. Vidíte, ako argumentuje. Podľa nášho nazerania vyriešenie tejto otázky je aspoň natoľko v národnom záujme ako v náboženskom. Nielen Poľsko a Maďarsko našli cestu, ako riešiť tieto otázky, ale základný problém cirkevnej provincie nejestvuje ani v západných častiach Československa. Mali vlastnú cirkevnú organizáciu s 2 cirkevnými provinciami. Jednu Česku, jednu Moravskú. Slovensko medzinárodne najmenej známe malo by mať prvorady záujem na tom, aby si takéto otázky riešilo a zaradilo sa tak medzi ostatné národy, ktoré svoj vzťah k Vatikánu si vyriešili. No, nevieme vôbec, či Husák ten list dostal. V každom prípade riešenie pristalo na stole staronového riaditeľa sekretariátu pre veci cirkevné Karla Hrúzu, ktorý v 68. musel odstúpiť z tohto postu, v 69. tam znova prikvitol, no a ktorého jediná reakcia bola zamietavá. V 72. roku sa konečne opäť obnovili rokovania v rámci vatikánskej východnej politiky. A ich prvým výsledkom v 73. roku bolo, že boli vymenovaní 3 noví slovenskí biskupy. Nitriansky Jan Pástor, do Trnavskej apoštolskej administratúry Julius Gábriš a do Banskej Bystrice Jozef Feranec. Cena, ktorú si vypýtalo Československo za tento ústupok, bola nemalá. Prvá cena bola, že je potrebné potlačiť pôsobenie podzemnej cirkvi na Slovensku. A druhá cena
je potrebné likvidovať alebo potlačiť slovenský exíl v Ríme. Rím, pravda, nezasiahol tak, ako si to v Prahe predstavovali, ale štátny sekretariát zväčšil dištanc od slovenského exilu a prišli niektoré tiché ponuky, aby z Ríma odišli alebo rezignovali na svoje posty. Vtedy Felix Litva prestal byť viceprovinciálom slovenských jezuitov a odišiel do Kanady. Štefan Náhalka s boľavým srdcom nekandidoval na opakovaný mandát riaditeľa Slovenského ústavu svätých Cyrila a Metoda, ktorý bol jeho dielom. Ale Pavol Hnilica z Ríma neodišiel. Napísal pápežovi Pavlovi VI, že on je taliansky občan a jezuitský biskup. Samozrejme poslušne odíde, ak mu to prikáže pápež, ale keď mu to pápež neprikáže, tak z Talianska neodíde a pápež mu to neprikázal, takže jediný Hnilica zostal sedieť na svojom mieste. Samotná otázka cirkevnej provincie sa poprvýkrát dostala na rokovací stôl až v roku 1976. A to vďaka niekoľkým konkrétnym okolnostiam. Medzinárodné súvislosti, détente, uvoľnenie napätia 70. rokov, podpísanie Helsinského záverečného aktu, ktoré malo v treťom koši aj garanciu cirkevných a náboženských práv, náboženskej slobody a v prvom koši garantovanie štátnych hraníc v Európe povojnových. Možno povedať, bola to ilúzia, ale poprvýkrát po vojne takáto medzinárodná garancia bola daná a muselo ju prijať a podpísať aj Československo so záverečným aktom v auguste 1975. Druhá vážnejší faktor bola federalizácia Československa, kedy sa predsa len tá východisková situácia v rámci štátu zmenila. No a tretí bod, ktorý mal nemalý vplyv, bol vplyv toho tzv. Realistického krídla straníckej politiky okolo Gustáva Husáka. Gustáv Husák možno vošiel do dejín ako otec normalizácie, ale zároveň aj ako politik, ktorému sa podarilo zabrániť, aby sa Československo stalo javiskom takých represálií, ako povedzme Maďarsko po porážke revolúcie v 56. Nepochybne normalizácia bola tvrdá, ale bola neporovnateľne mäkšia ako masové vešanie, popravovanie, a k akému došlo v Maďarsku. Čiže bol to akýsi kompromis, sociálny kompromis, držte hubu a krok a dostanete isté materiálne výhody, môžete ísť občas do Bulharska alebo do Juhoslávie alebo na nejakú chatu, vaše deti na štúdia. Taký fragilný sociálny kompromis, ktorý udržiaval istú vnútornú stabilitu a ktorý napriek všetkému vytvoril istý priestor na rozvoj, aj keď samozrejme ideologicky motivovanie a ohraničenie, na istý rozvoj kultúrnych, duchovných a ekonomických potenciálov Slovenska. Veď pozrime sa okolo seba, väčšina, čo sa stávalo po 20 rokoch od vojny, boli 70. roky. Alebo literatúra, alebo televízia, verejná spisba a podobne. No a Gustáv Husák si bol aj veľmi dobre vedomý dôležitosti vyriešiť cirkevnú otázku. Jednak preto, že narodil sa do katolického prostredia. Dokonca prvý rok na univerzitných štúdiách býval vo Svoradove, až kým teda definitívne sa nerozišiel s katolíckou cirkvou. Takže nebolo mu to niečo neznáme. Na rozdiel od takého Dubčeka, ktorý pochádzal z evanielicko-ateistickej rodiny, už jeho otec bol členom americkej komunistickej strany a Dubček nemal pre katolícku cirkev absolútne žiadne porozumenie. Počas celého obdobia 68. roku ani raz si nenašiel minútu, aby prijal slovenských biskupov. Na rozdiel od Husáka napríklad. Takže tá prezencia Husáka bola dôležitá. Navyše si ako právnik veľmi dobre uvedomoval dôležitosť aj medzinárodnoprávnu a štátoprávnu zacementovania štátnych hraníc aj na cirkevnej rovine. Dokonca vo vyjadreniach Petrovi Colotkovi hovoril, považujem to za dôležitejšie než samotnú federáciu. Lebo zahranično-politicky to má obrovský význam.
Husáka v tomto jeho úsilí o slovenskú cirkevnú provinciu podporovala aj skupina, ktorú by som pracovne nazvala národne orientovanými slovenskými komunistami. Ja nechcem spochybniť, že to boli tvrdí komunisti. To nechcem nejako spochybniť. Ale na rozdiel od garnitúry Karla Bacílka a spol v 50. a 60. rokoch predsa to boli Slováci. Väčšina z nich pochádzala z katolíckeho prostredia, väčšina z nich na rozdiel od tých revolučných kádrov prvej generácie mala aj riadne vzdelanie. No a dokázali pochopiť dôležitosť, doplniť federáciu aj na cirkevnom poli. To, čo som na začiatku nazvala esenciou politickej múdrosti, ešte kdesi u Rastislava a Svätopluka. Len na ilustráciu, taký Peter Colotka pochádza zo Sedliackej Dubovej, čisto katolícka dedina na Orave. Chodil aj na náboženstvo, na gymnáziu v Dolnom Kubíne, kde mu bol katechétom Viktor Trstenský. Taký Miroslav Válek zase chodil do gymnázia 5 rokov biskupského gymnázia tu v Trnave, kde mu bol katechétom Julius Gábriš. No takže nejaký zmysel pre to, čo je katolícke, mali. Teraz prepáčte, že budem trošku taká možno nemiestná s touto mojou vsúkou, ale ja to zvyknem robiť na oživenie pred niekoľkými týždňami. No na Popolcovú stredu som bola u zubára a sestrička, ktorá ma prišla vyzdvihnúť do čakárni, mi hovorí: pani, nechcem byť nezdvorilá, ale máte špinu na čele, zmyte si to. No, tak som si pomyslela, že ešte aj generálny tajomník UVK, ešte Husák by bol vedel, čo je popolec, čo vy neviete. Minister kultúry Miroslav Válek zvolal na konci februára 1969, federácia prišla do platnosti 1.1.69, do bytu svojho novovymenovaného námestníka na ministerstve kultúry, prekladateľa, publicistu Mateja Andráša, poradu skupiny okolo Válka, aby iniciovali konkrétne kroky na ustanovenie slovenskej cirkevnej provincie, teda na rokovanie so Svetou stolicou. Andráš aj Valach, Gustav Valach, ktorý tam bol tiež prítomný, slovenský herec, sa krátko predtým vrátili z Ríma, kde boli v polovičke februára 69 na veľkej púti cyrilometodskej v Ríme a prijali ich aj Pavol VI. To bola veľmi historická udalosť. Všetci účastníci si veľmi na túto udalosť spomínali. To bola taká posledná veľká púť zo Slovenska, predtým, než sa definitívne uzatvorili hranice. A Andráš aj s Valachom sa osobne zúčastnili na tejto púti. A Miroslav Válek ich pozval do bytu Andrášovho na osobné stretnutie. Aký návrh podáme na erigovanie cirkevnej provincie, na ohraničenie slovenských diecéz? To je zaujímavá skutočnosť. Komunistický minister sa radí so svojím námestníkom, prekladateľom Matejom Andrášom, ako uchopiť situáciu. No a sami samozrejme sa nepustili do nejakých rozhodovaní, ale bolo im známe aj vďaka Andrášovi, lebo Andráš bol z Kežmarku, respektíve zo Ždiaru, a dobre sa poznal s kanonikom, spišským kanonikom Jozefom Vojtasom, ktorý po návrate z väzenia žil u svojej sestry v Ľubici pri Kežmarku. No, to je Slovensko. To je Slovensko, v ktorom máličko vecí beží po oficiálnej línii a väčšina vecí beží kdesi v zákulisí po neoficiálnych líniách. No a takto sa Válek prikázal Andrášovi, aby sa Andráš obrátil na Vojtasa, lebo Vojtas osobne sa poznal s Vojtašákom a mal jednu kópiu toho Vojtašákovho návrhu nového usporiadania diecéz. A tento návrh sa takýmto podivuhodným spôsobom dostal až do rúk Miroslava Válka, akurát s jednou úpravou, že centrum tej západnej provincie už nemalo byť v Nitre, ale v Bratislave. A odôvodňovali to okrem iného tam, že patrí k prirodzenosti nového usporiadania, že sa prenáša sídlo príjma sa do hlavného mesta, tak sa to stalo v Maďarsku, tak sa to stalo v Poľsku, kde sa sídlo príjma sa prenieslo z Hniezdna do Varšavy a tak by to malo byť aj na Slovensku. Matej Andráš si v poznámkach o porade, ktoré sa mimochodom nachádzajú v archíve Ústavu pamäti národa, zapísal, citujem:
Bez dlhého vysvetľovania nám bolo jasné, že iniciatíva vychádza od Gustáva Husáka a nositeľom úlohy mal byť minister kultúry SSR, keďže do jeho rezortu bola začlenená po štátnej linke správa cirkevných záležitostí. No ale nakoniec toho nebolo nič, pretože iniciatívu Slovenskej socialistickej republiky v Prahe zatrhli a rokovanie so Svetou stolicou zostalo vo federálnych rukách, v rukách delegácie, ktorá mimochodom nemala ani jedného slovenského člena. Rokovania prebiehali v rokoch 76-77 a zádrheľov mali niekoľko. Prvý zádrheľ bolo, kde bude sídlo provincie. Svätá stolica vychádzala z prirodzeného argumentu, no sídlo bude v hlavnom meste, čiže v Bratislave. Lenže režim to nechcel z dvoch dôvodov. Prvý dôvod ten, že nechcem podporovať, aby cirkev bola v hlavnom meste, tak ju vytlačíme na perifériu. A druhý dôvod bol ten, aj tak sa snažíme federáciu vytunelovať, tak ju nebudeme ešte potvrdzovať aj na cirkevno-politickej rovine, čiže aj po tejto národnej stránke musí ísť sídlo na perifériu mimo Bratislavy. No ale ktorá to má byť periféria? V hre boli dve možnosti, Trnava alebo Nitra. Pôvodne sa uvažovalo o alternatíve Nitra z historických cyrilometodských dôvodov. Proti hovorili dve veci. Prvá vec tá, že Nitra bola trošku komunikačne na periférii. Trnava mala oveľa lepšie spojenie s hlavným mestom než Nitra. Druhá tá, že v Nitre biskup Jan Pastor zďaleka nepožíval takú úctu Svätej stolice ako Julius Gabriš v Trnave, ktorému radšej by boli zverili post prvého arcibiskupa. No a tretia bola taká, že Maďarsko s Nitrou sa nevedelo spriateliť, kdežto Trnava ako bývalé sídlo Ostrihomskej arcidiecézy na štvrť milénia bolo pre maďarskú stranu akceptovateľnejšie. Takže preto nakoniec Trnava. No a personálna otázka bol ďalší problém. Praha nechcela Gábriša. Gábriš sa stal biskupom v 73. ako funkcionár Pacem in Terris, Združenia katolických duchovných. Tichý, ustráchaný, prorežimný kandidát. Inak by ho vôbec neboli schválili. Ale ako sa vraví, Duch Svätý veje, kadiaľ chce, kým jeho spolu noví biskupy zostali členmi a funkcionármi Pacem in Terris dokonca. Julius Gabriš sa v priebehu nasledujúcich rokov pomaličky vymaňoval z tohto vplyvu, vystúpil z Pacem in Terris a postupne sa stával čoraz odvážnejším kritikom režimu a obrancom cirkvi. Spolupôsobili tu aj návštevy v Ríme, kde ho pápeži podporovali, Pavol VI ho v tom utvrdzoval, potom Ján Pavol II. K tomu ešte prišlo to, že mal hlbokú mariánsku spiritualitu, ktorá ho tiež priviedla k takému rozhodnému odvráteniu sa od režimu. Najmä známe sú jeho úžasné mariánske homílie v Šaštíne. Jedna v 84. roku, kedy povedal: náš národ prežil už tatárske vpády, turecké vpády, okupácie a prežije aj tento súčasný stav. To bolo odvážne povedať v danom čase a v danom kontexte. No, takže Juliusa Gabriša režim nechcel. No a tak sa stalo, že keď provincia vznikla bez metropolitu. A prvý metropolita mohol byť vymenovaný až o 12 rokov neskôr. Treba povedať, že do hry vstúpili aj národné egoizmy a vonkajšie tlaky napriek akejsi vonkajšiemu zvonu proletárskeho internacionalizmu, pod ním prežívali národné egoizmy. Na jednej strane sa znova oživila idea československého prímasa, ktorá vznikla ešte v 20. rokoch. A idea bola tá: Slovensko bude podriadené Olomouckej provincii, priamo začlenené do Olomouckej provincie. A obe provincie, Česká, Pražská aj Olomoucká, budú mať na čele prímasa československého, aby sa aj po cirkevnej stránke ujednotilo Československo. To už Svätá stolica už vtedy zavrhla, ale teraz sa to znova oživilo a treba povedať, že František Tomášek nebol proti. No a potom maďarské úsilie, ktoré ešte stále verilo, dôjde k obnove Uhorska, je
kontrérne rozbíjať uhorskú cirkevnú štruktúru. Jánoš Kádár, predseda Maďarskej robotníckej strany, teda komunistickej strany s iným názvom, sa v júni 1977 osobne vydal do Vatikánu na stretnutie s Pavlom VI, aby ho prehováral, aby len tú slovenskú provinciu neerigoval a uchoval ešte uhorské cirkevné štruktúry. Za týchto okolností treba naozaj povedať, že vďačíme rozhodnému postoju Pavla VI, že Pavol VI usúdil, dozrel čas a nech sa čokoľvek deje a sú akékoľvek hlasy, je potrebné cirkevnú provinciu erigovať. Pravda, aj túto bolo za cenu istých tlakov a obmedzení činnosti podzemnej cirkvi a umlčania slovenského exilu. Je známe, že práve v 76. roku dostal Jan Korec zákaz svetiť kňazov, ktorý mu priniesol Jan Bukovský ako diplomat Svätej stolice. Zákaz potom zrušil nový pápež, len čo nastúpil na Petrov stolec. Dve apoštolské konštitúcie, Qui Divino a Prescriptionem Sacrosanctum z 30. decembra 1977 erigovali Slovenskú cirkevnú provinciu, respektíve predtým povýšili Trnavskú apoštolskú administratúru na biskupstvo, erigovali provinciu a jej sídlo vzniklo v Trnave, aj keď vznikla bez metropolitu. To bolo zásadné uznanie existencie slovenskej identity, slovenskej duchovnosti, slovenských dejín, slovenskej kultúry. Aj nielen v národnom, ale aj v medzinárodnom rámci. Na záver pár slov na dovršenie celého príbehu. Provincia teda vznikla bez metropolitu. Julius Gábriš zostal apoštolským administrátorom, ale pápež ho pravdepodobne in pectore ešte dávno pred jeho smrťou povýšil na arcibiskupa, aj keď to nemohol zverejniť, pretože sa obával recipročných zásahov režimu proti cirkvi i Gábrišovi samotnému. Preto bolo menovanie zverejnené až po Gábrišovej smrti. Urobil tak Achille Silvestrini, minister zahraničia v úvodzovkách Svätej stolice, keď prišiel na jeho pohreb. Už táto samotná účasť Silvestriniho na pohrebe bola mnohoznačná, lebo na pohreby apoštolských administrátorov nezvykne chodiť najvyšší diplomat Svätej stolice. A Gábriš si bol pravdepodobne tohto menovania aj počas života vedomý, pretože keď sledujeme jeho konanie, tak konal tak, ako by konal arcibiskup metropolita, ktorý má zodpovednosť za celú cirkev na Slovensku. Toto je obrázok z pohrebu Juliusa Gábriša 18. novembra 1987. Bol to robotný deň, pracovný deň. Policajné orgány urobili všetko preto, aby prílev ľudí zamedzili dopravnými prekážkami, zrušením vlakov a dopravných spojení, zákazom udeľovať dovolenky a voľná. Napriek tomu vidíte tisíce ľudí, ktorí sa prišli celkom spontánne rozlúčiť s arcibiskupom Juliusom Gábrišom. Nový administrátor diecézy sa stal Ján Sokol, ktorý potom za zmenených okolností, ale to už by bolo na inú tému, bol povýšený na arcibiskupa a uvedený do úradu 10. septembra 1989. Tu ho vidím na obrázku, prvý novodobý slovenský arcibiskup metropolita Ján Sokol. No a súčasne, to je posledný slajd, aj koniec ťažkej skúšky vašej trpezlivosti, ktorej som vás vystavila. Dnes je situácia trošku komplexnejšia, pretože v roku 1995 bola vtedy jednotná slovenská cirkevná provincia rozdelená na dve časti. Na západnú provinciu a východnú. Tá západná má Bratislavskú arcidiecézu erigovanú v roku 2008. Tak dlho to trvalo. Už Radlínsky navrhoval zriadenie diecézy v Bratislave v 1859, ale museli sme čakať 150 rokov a na vlastný štát, aby mohlo byť arcibiskupstvo v hlavnom meste. Trnavská arcidiecéza, ktorá je sufragánom Bratislavy, ale uchovala si titul arcidiecézy. Naša najstaršia diecéza Nitra z 880. Banskobystrická diecéza erigovaná ešte za Márie Terézie v 1776. a Nová Žilinská diecéza
No a východná provincia s Košickou arcidiecézou, ktorá bola ako diecéza zriadená v 804. a ako arcidiecéza v 95. Spišská diecéza zo 1776. a jej sesterská Rožňava z toho istého roku zriadená ešte za Márie Terézie. Ďakujem vám za trpezlivosť.